Ronnie o možnom odchode do UFC. Attila prezradil, z koľkých kíl bude chudnúť do trilógie s Carlosom a či to bude jeho posledný zápas v kariére. HTFovi Moelovi pred osudovou tlačovkou niekto povedal, aby do treštolku ešte trocha zatlačil. A bývalý šampión Oktagonu Lima cez víkend opäť zápasil v UFC. Moje meno je Johan a toto je MMA v skratke. V júni tohto roka sa Carlos dočkal vytúženej odvety s Attilom a porazil ho. Po dobre nasadenom arm triangli Attila odklepal. Carlos vtedy ukončil kariéru, ale nie tak úplne. Rukavice totiž nepoložil na stred klietky. Jednu rukavicu dal promotérovi Ondřejovi Novotnému a jednu poslal Attilovi. Na znak toho, že jediný, kto ho dostane z dôchodku, je Attila a trilógia s ním. Dnes už vieme, že Carlos sa do tréningu dostal aj Pirát. S ním to nakoniec nevyšlo a Carlos tak prijal výzvu od Flahertyho. Nič to však nemení na tom, že ak sa nič zásadné nestane, budúci rok by sme sa mali dočkať trilógie Vémola vs. Vék. Attilka teraz pre KOčko prezradil, z koľkých kilogramov bude do zápasu chudnúť. Zo 112 kg. Od januára začnem zádzovať. Mimo iného potvrdil, že stále platí, že do klietky ho späť dostal a dostane len Carlos. Beriete zápas s Vémolom ako svoj posledný v MMA? To už som hovoril. Pokiaľ by som s ním nemal druhý zápas, už by som nemal iný zápas. Reálne som svoju MMA kariéru uzavrel po zápase storočia. Potom som povedal, že do úvahy prichádza len zápas s Carlosom. To bola odveta, teraz bude trilógia. Nevylučuje však, že by zápasil v iných bojových športoch. Možno grappling, box. Potrebujem naozaj motiváciu, aby som sa dokázal udržovať. Už o necelé 2 týždne sa Ronnie a Keita stretnú tvárou v tvár v odvete. Víťaz získa titul ľahkej váhy, vyhrá Game Changer a stane sa jednotkou naprieč váhami Oktagonu. Je to rozhodne jeden z najväčších zápasov v Oktagone. Ronnie pre portál Sport zhodnotil prípravu na zápas s Keitom. Je dlhá, od minulého roka idem v kuse. Z prípravy do prípravy. Telo to už trochu cíti, ale na druhú stranu forma je a jediné, na čo si musím dávať pozor, tak aby som to nejak neprepálil a nepretrénoval sa. Koniec kempu je v tomto náročný. Ťažko sa hľadá hranica, čo už je veľa a čo je akurát. Paradiser súhlasí s tým, že súboj s Lozenem je vyrovnaný. Prvý vzájomný zápas Ronnie prehral. Odvtedy zmenil gym a odišiel trénovať do Poľska, čo mu veľmi pomohlo stať sa viac komplexným zápasníkom. Ronnie je vo svetovom rebríčku Fight Matrix v prvej 50-ke. Preto určite nie je prekvapením, že od médií dostáva otázky na odchod do UFC. David Suchý zo Sportu sa Ronnieho pýtal, či je UFC stále jeho snom. Nepovedal by som, že je to sen, ale chcel by som byť jeden z najlepších na svete. A či sa mi to podarí v Oktagone alebo v UFC, to mi je vo finále jedno. Je ale potrebné povedať, že na 10 najlepších bojovníkov ľahkej váhy sa momentálne dá dosiahnuť len v UFC. Paradiser sa teraz samozrejme sústredí iba na zápas v O2 aréne. Dodáva, že s Oktagonom má dobré vzťahy. S Oktagonom je to momentálne na dohode. Mám s ním veľmi dobrý vzťah. HTF Moel patrí medzi najmenej obľúbených zápasníkov Oktagonu. To, čo predviedol na tlačovke pred turnajom v Mníchove, naštvalo veľa fanúšikov vrátane mňa. Potom, čo vstal, hodil svoj pás smerom na Todeva a trafil promotéra Nerudu. Následne dokonca odstúpil zo zápasu. Pavel Touš teraz v podcaste u Billyho K odhalil trochu viac zo zákulisia Moelovej kauzy. HTF netušil, že zranil promotéra Oktagonu a keď ho videl so zranenou hlavou, ihneď sa mu uspravedlnil. Vlastně a já tam si venku a teď já měl to rameno z toho špitálu zafixovaný a Paolo Neruda měl tu palici. A takže 2 eventy, takže já dvakrát rozpaný, on dvakrát rozpaný. Jsme tam dělali fotku, jakože jsme fakt 2 úplný ultra idioti. A do toho tam přišel ten HTF a ten to vůbec nevěděl a byl jako vysmátej a ty úplně se zarazil a šel jsem jako omlouvat, to vůbec to nevěděl. A nebylo to hraný, to nebylo nic pro kamery, prostě on fakt jako šel, vrátil se zpátky za tím Palem, hele ty vole, to se omlouvám, to jsem nevěděl. Rozhodca Touš však prišiel aj s ešte oveľa väčším prekvapením. HTFovi mal niekto povedať, aby na spomínanej tlačovke zintenzívnil trash talk. V jakýkoliv organizaci jsou Evropani nebo jsou normální jakože bojovníci, kteří jsou stejní jako my, a pak jsou fréři úplně jiný. A někdy je potřeba s tím trošku jako pracovat, i když jsi jako nějaký manažer a s tím HTFem oni nějak jako jednají. A stalo se to, že oni samozřejmě za ním přišli a říkali, hele, víme o tom, že se nemáte rádi, to je nepokrytá nenávist mezi ním a tím jeho soupeřem. Oni se fakt nenávidějí. No a teď oni říkají, ještě do toho trošku jako zatlačte, samozřejmě jako do nich štengrujou. To tam asi nikde padlo. Kto takto Moela nabádal na ostrejší trash talk, nevieme. Či to bol niekto z Oktagonu, promotérov alebo Moelovho týmu, to si môžeme len namýšľať. Pavel Touš to nijak nekonkretizoval. Je to ale určite ďalší kúsok do skladačky. Bývalý šampión Oktagonu Felipe Lima opäť zápasil v UFC. Prvý zápas v prestížnej organizácii si strihol v júni. Vtedy porazil Naimova na submisiu. Získal aj bonus za výkon večera v hodnote $50,000. Tento víkend sa Lima predstavil vo svojom druhom zápase v UFC. V súboji s Johnsonom ukázal Lima komplexný výkon v postoji aj na zemi a zvíťazil na body.
To je na dnes všetko. Ak sa ti video páči, zanechaj like. Ak chceš vidieť viac takýchto videí, daj mi odber a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.